Mladý holub, no. Ešte nepreparený. Tak, teraz nahodím motory. Ešte mu daj. To skombinovať. Možno s dvojkami. Teraz máš čo tam? Metra polku. To daj dvojku. Lebo s okom to asi nespojíš. Že sa mi podarilo. No vieš, keď odľahčím, buchne sem. Čo? Zvon. To nevadí, to mi bude korrigovať. Dobre, my čisto teoreticky si vieme začneme, že by sme... Tam sa ti bude ťažko odťahovať, ale... Aby sme neodpali železo, dobre, tak troška poď do tej strany. Sem, do tej strany. Tak. Hej, táto strana je hore. Toľko naklopíme. Ešte vyťahni na mak. Na mak? Dobre, toľko. Dobre. Dám sem rebrík a toľko vyklopíme. Vydáme, nie? Toľko. Hej. Jedna hlava, nehlava. Centy nám treba potlačiť a ideme na nás. Do tej... keď si jedneš, to budem mať glejdu zrazu. Ja prezerám, dobre, stane. Už je to ďalej. No, armády. Povedz. No počkaj na mňa. Ale ešte hore treba ten kus, čo sa posunul dole. Ja či to ty si na mňa tlač.
Ty ako si Ja na už som dobre, môžeme ísť dole, keď by sme... Na mňa ešte musí ísť. A púšťaj dole. A troška dole. Púšťaj, povoluj dole. Povol dole. Povoluj, dobre je. Povoluj. Počkať, tuto... Dobre je z tejto strany. Ešte dáme ložiska, potom Ešte kus. Ešte kus. Povolujú si ložiska na Hej, kusoch. sú. Púšťaj dole. Púšťať. Povoluj dole. No. Púšťaj dole. Ja som na mieste. A ja. Dobre. Môžem? Hej. Sme vystredení takto dobre? Počkaj, Milo. Dobre. Takto, či sme dobre. Vzdialenosťou. Hej. Malo by byť, hej. Hej, to vyzerá, že Lebo je, aj celkom Je, dobre, OK. Jedine, čo vyskúšame, keď ho rozhojdáme. Tam hranou som videl, že už aj vykusovali. Ja tak Tam by nemal byť s tým problém. Dobre, idem po matice. Môže sa povoliť úplne. Toto, Púšťaj, hej, odľahčiť. Odľahčiť. Ešte. Dobre, to už budeme vedieť ukončiť. Dobre. Idem po matice. Ten dlhší čap, čo na tejto strane pôjde k okru. Ten pôjde vlastne tak, jak je tá lavica. No, vieš prísť hore? Idem, sekundu, V pohode. Akurát dole. Hej. A mám tu také ešte. Tu som tenku chráničku silu dám na to čidlo aspoň. Svará.
Zmerať tiež tie ložiska, dám na miesto aspoň jedno, že bolo. Potom ten dlhší čap je tu, čiže kotol pôjde sem. A toto sa môže aj vyniesť. Pusti tu reťaz jedno. Kľudne. Ťahať. Treba handel či nie? No dáme. Podaj. Ja si s týmto nadvihneme čo najviac, potom ho otočíme. Bude vyššie. Môže byť, či ešte chceš? Môžeme. Dobre, takže zatiaľ sa môže toto dvíhať. Tu len napínaj zatiaľ.
spadlo? Tu asi len doska sa. Ja to musím odtiahnuť. Môžem ťahať, hore? Ty, toto, u mňa. Aby sme sa dostali od granula s hlavicou. Počkať, opracuje sa. Idem to odsúvať. Musím sa plaknúť. No. Počkať, koleno len. No a teraz ťahať hore. To piči. Máme ja ťahať. Zatiaľ nie. Môžeš panovať. Počkaj, ja opláčam tu, keď... Dobre, tak vyťahnuť ho nad úroveň a potom už bude dobre. Ešte ťahaj, Milo. Ťahaj. Idem potiahnuť ja teraz. Počkaj, ty neťahaj. Ešte. Dobre. Tebe upraví kladkostroj a napni. Nohy napni. Môžeme toto ťahať hore. Dobre, zatiaľ dobre. Môžem, Robes? Vieš čo, ja tam vylezem. Ale tuto. Sme tu. Tu dobre. Aha. Tak ty môžeš. Aj tuto sa môže ešte. Aha. Dáš presnuté? Nie, ja to potlačím len. Mám ísť ťahať, potlačíš? Asi, lebo... No dobre, počkaj. Tam opreté veľmi asi. Ono to preskočí len. Povedz kedy. Neviem, či to sa zašláci. Troška pustí. Nie, to je váha taká. Poďme na druhú stranu asi ťahať, alebo neviem sa niekde točiť. Ešte kus sa môže tam oný našpanovať si. Skús, Milo, troška. Dobre. Super, dobre, teraz ty, Robes. Na druhú stranu. Pomaly, Robes, už sme. Lebo sa prehúpne zvon. Hej. Dobre. Bude pomaličky. Počkaj, dám to svetlo dole. Svetlo dole. Ja pozor, že tu si tam ide. Počkaj. Lebo to prehúpne fest. Hej. Už jak by som to... Nepustí domec, ale... Čo? Tu je ako? Tam je koľko? Sice až tak neprehúpne. Ale toto tu je akurát krivo. A keď ho skrupne, aby nedziglo do tohoto, do motora. Počkaj.
Vieš. Hej, len rozmýšľam, jak by som uviazal ten zvon, že by som ho vedel zaistiť. Tu nejak za ako laty spraviť páku, že troška ho brzdiť. Tu z mojej strany, keď zapáčiš, alebo tak. Tu bol taký, tam bol, Robec, tam bol taký, taký hranok. Počkaj. Opatrne. Centimeter. Počkaj, hop, dosť, lebo tu je domec do oného, do hranolu ide tu. Ale toľko nám už preskočí a vykrúti sa to. Vykrúti sa to. Opatrne, pozor. No. Môžem? Dobre, pomaly. Vyhaj. Dobre, nechaj tak pomačky. Ja to púšťam ja na doske, neboj sa. Pozor, lebo sa skrúpne a si to zdigne do oného. Tak, už dobre. Dobre, už pustím dosku. OK. No. Čo ja tam musím, vieš, som si zahátil. Tu som nechcel, vieš, aby... Tesnovky sú, vieš, no. Opačne ideš. Ja viem, ja som len... Môžeš ťahať. Tu druhú reťaz, nedrž obidve, lebo tak nevieš ťahať. Ale tu sa zároveň... No, tu levo, presne. Ešte dostanem. Ešte kus treba ísť hore. Ešte. Ja už nedočiahnem, Robes. Len fesme mimo. Viac k stene. Vieš čo, toľko ja potlačím. Len musím ísť hore. Ten rebrík mi vieš podať, Milo? Malý? Malý, hej. Musím to potlačiť. Vyklúdne to a ja zoberiem páku a takto potlačím. Tak páku. Chytím a... Hej. 5 cm. Hej. Presne to, čo si vtedy posunul späť, tak to bolo chyba. Zmýšľam, že ja by som určite zapáčiť. Ešte skúsim to potlačiť. Ja som došiel do toho. Musíš ešte vyššie, troška. No a teraz, keď mi ho vieš vytočiť tam, ja už jedno mám na šrobe. Ešte. Počkaj, ja musím, toto položím. Čo nepustí. Pizdy. Tak toto nepôjde. Tak toto nepôjde. Navíjak by trebalo... Ty by si mal kam páčiť, stať z vrchu. Kde? To je taký tlak, už stolica sa kýže. Vieš čo, to nemáme... To, že reťaz je krátka, chápeš? Sme veľmi blízko. Sme mali na kraj viac dať.
to musíme teraz tam nejak dať, len to je... Neviem aj zaisťovať, aby sa nekrútilo aj otláčať, vieš? Vieš čo, ešte jednu šlinku mi daj, Milo. Krátku. Hej, dám tam šlinku, budem priťahovať, vieš. Tak a neviem, jak to tam dáme potom z toho dole. Presne, čo sa posunú. Presne. Neviem. Počkaj, idem si pre rebrík. Počkaj, idem si pre rebrík a stále z tejto strany, a ty budeš len ťahať. Nemám stabiliku na rebríku, vieš, že aj... Len, vieš to, Totálne sme mimo. len musíme ísť aj dole, vieš. Ty keby si vedel osadiť, tak není problém, lebo musíme ísť nižšie, tam sme 3-20 cm na No ale úrovňou. ja ani osadiť neviem. Alebo aj do boku má sme vytočený. Nie sme v strede s navijákom. Tak ho spustíme tuto na spodok. Upravím navijak, dáme ho späť. Jedine. Točme ho. Ale nie, vieš čo, To vieš Robes, treba dať ložiskové kúzra dole a pustíme ich. Zavesíme zvon na osku. Chápeš ma? Lebo na osku A vieme tam dať. sa tamto oko vyjde? Zíde, tam sme nad, len tam sme fez nad, vieš. Lebo tu darmo ty dáš, keď tam nám nepustí a neviem to potlačiť. Alebo skúsme not, keď sme tu traja. Ale to dáme, len... Sem sa dá ešte potiahnuť ten zvon, keď dám napriamo tomuto. Keby si toto, ne? A ešte viacej vieš, bo... Toto povol. Ja ľudí ľudí. Opačne. No a teraz skúsme toto spraviť. Lebo šlinga je dlhá. Počkaj. Max. Ani nie. Tu len celý zvon treba dať do boku, aby mi tu zaskočilo na lôžko. Počkaj, alebo ešte také Musí ísť troška vyššie, hore, lebo troška hore, toto. Keď sa. Ale tu, ja neviem ísť ďalej, lebo narážam do Dajme kríža. ho dole. Do kríža narážam. Dajme ho vieš. dole. To nemá význam tak. Lebo neviem ho tak vytočiť, lebo tu je veľmi vysoko, zvon je tak. Dobre, dajme ho dole. No, Ideme mimo? takto teraz, dobre. Tu sadne. Tam sa nemôžeš robiť. Robí. Hej, tam je dobre. Dobre? Dobre. Tu som Sedí? dal one, aby sa oprelo Dobre. toto. Odľahčuj, troška, dobre, odľahčuj, No. pomaly. Ešte. OK, ešte odľahčí a stačí posunúť hore, one. Vybehneš vôbec. No, paráda. Tak nejak, nie? A ešte kľúč by som aj dal.
Tak išlo o pár centy, takže to by nám mohlo pomôcť. Išlo. Skús nadvihnúť, Milo. Počkaj, idem dole ja radšej. Počkaj, to vypadlo, jak sú tie, kde je tá sranda z toho? Ten plast, biely. Aký? Tá tuna, jak sú tie listy, vieš, akurát naráža do toho ten... Tá fólia penová, bublinková. Ja som to nezdrbal. Pod rebríkom. Podo mňa, vieš mi podať? Hej. No skúsme. No, môžem. Hore. Dvíhaj. Pomaly. Dvíhaj. Ešte podľa mňa stále sme mali ísť ďalej. Už tam to stále v lufte. No to už to nie je zlé. Tak ty si v lufte. Hej, to už toľko dáme. Hore. Že nadia sa vykrútil, vieš, tak to s tým som posunul. Teraz do dola musí ísť. Daj tam, to. Dobre, a teraz púšťaj dole. Dobre. Púšťaj, lebo nepoviem dole. Kľudne, môžeš dole. Napasí tam ložisko, to druhé, Robert, tam. Nie tam to druhé, Robo, ty, čo máš? Tam, to ti hovorím, že aby kľud, počkaj, stoj. Keď zašpracnuté, tak to nepôjde dole. Dobre, stoj. Počkaj, ešte tu dám. Daj tam matku. Dobre, nech si kľudne na maticu. Aj, Máme dobre. čas, ale máme ešte Jasne. 5 cent. Dobre, takže ja začnem. Toto už dám to drevo dole. No a púšťaj dole. Na úroveň, aby sme vedeli. Kaj, už asi. Ešte môžeš ísť centy. Dobre, stačí. Teraz by sme to mali vykrútiť a pustiť dole. No, teraz by trebalo. Dobre. Počkaj. Nie, už bolo dobre. Tak si odpamnúť. Na tejto šrobu. Dole. No, to už priklepíme. To už druhé prikladivo. Len druhé treba klepnúť. Počkaj, nepúšťaj. Počkaj, stojte. Tam treba dať matku na to jedno, nech to nevyskočí. Idem po matku. Nemám. Idem po matku. Vieš, potom nevyskočí a nadvihneme, klepneme a už to sadne na miesto. Tak máš na centimetre miesta to... Tu je matica. Jedna. A kladívko. Dobre, teraz keď troška zase odľahčíš, vieš, a... Teraz už, lebo už nezbehne z toho dole, vieš. Môžeš mi dať kladívko, ja si tam neviem. Tam. Už je tam. Druhú maticu. Dobre, máš? Daj, ja to dám z tej strany. Či vieš z tej strany? Dobre. Už je to tam, už je to naše. Dobre. Je tam. Môže sa odľahčovať.
miesto vedľa stolice. Tam je veľa miesta. Tam je dosť. Tam môže ísť. Ale v podstate ja tu motor či kotvu viem dať. Môžete Ale dať ja by buď. som to kľudne, jedine od stien, Robes, že či... Daj mu tú latu. Počkaj, pozrieme, Pozri, ale tam- netreba, lebo tam treba... tam je stena. No veď práve, že tam je stena, aby nám to do toho nebolo. Takže radšej tu nech je na tejto strane. Tu, keď kotvu teraz pustím, skontrolujem, tak môže ostať. V pohode. Dobre, dám ju zatiaľ. Ako, vieš, že tam dať. Hej, bez problémov. Dobre, zvon môže ostať. Dobre, pusti, odľahčím to celkom. Nie. Dobre, zatiaľ necháme. Navíjak zatiaľ nechajme, keby trebalo odľahčiť, že vyskúšame. Ale si myslím, že nemalo toľko naraziť do steny. On tu bol na rovnej hlavici. Vieš, tento Len, jeden že... bol... Ja hej, ale už vtedy bol tiež takto, nie? Áno, on bol takto. Tam viac miesta medzi tým nebolo. Takže on v podstate je Sice rovnaké. on aj keď je nízko a bol na rovnej, tak... No. Dotiahneme šroby a... Na mieste. Veľký bude makačka, tam všetko presne musíme vymerať. Keby, vieš, že je hore vyzerá, že máš veľa reťaze, tak vieš s tým manipulovať. Ale ty keď máš tam 20 cm, wow, to neviem. Keby tam bolo meter reťaze, tak s tým vieš manipulovať. Sme ťahali cez okno, vieš, som nechal tak vlastne šeria, bol hore a mal na tom 7 metrový oný, šlingu 4 metrovú, tak my sme s tým vedeli, vieš. Nič, presne toto bude základ, presne to vymerať a to je na strede. Keď bude to dvíhať, musíme pozerať. Sa nepohlo, vieš, ten je tam, kde... My dáme z toho tu bočku, krížom, musíme dať mimo dať ešte ďalšie, že tu nám ho budeme vedieť sledovať tým, že je to vysoké.